Ahojte priatelia, opäť sa vám hlási Denis z Pešickej diaľničky. Dnes by som chcel predstaviť jednu skvelú praktickú peňaženku. Je tu takáto peňaženka, ktorá má dve vrecká. Minule som bol s kamoškou na káve. Ide platiť a kamoška sa čuduje. To čo máš za peňaženku? Peňaženka Narnia z Pešickej diaľničky. To mi ani nehovor, že to nepoznáš. A ona, že to nepoznám. Tak som jej vysvetlil, že perfektná, sofistikovaná peňaženka má dve vrecka. Každé vrecko má zips v inej farbe. Aby som nezabudol, v ktorom vrecku mám peniaze a v ktorom doklady. A navyše je nepremokavá zvonku aj vnútra. A ona, že to je perfektné. Veď ti vravím, ako to, že to nepoznáš. No poď, vezme ťa do Pešickej diaľničky. Určite si nejakú vyberieš. Majú veľký dizajnový výber. Moje kolegyne ju používajú už niekoľko rokov a je stále ako nová. Jednoducho, to je Pešické diaľničky.